Futbalisti FC Nitra odohrali počas dvojtýždňovej prípravy na novú sezónu 4 stretnutia. V sobotu si zmerali sily z MFK Lokomotíva Zvolen. Domáci nenastúpili v plnej sile. Tí hráči, s ktorými dá sa povedať, že už spočítame, mali dneska voľno, či už to zo zdravotných dôvodov, alebo z toho, že som chcel vidieť v akcii ďalších. Hostia po góloch Gajdošíka a Špilára viedli po prvom polčase 2-0. Ma prekvapil veľmi dobre organizovaný súper, ktorý hlavne v prvom polčase potrestal naše chyby v defenzíve, mimoriadne efektívny bol. V 50. minúte znížil domáci Sloboda, no v 71. minúte stanovil stav na konečných 1-3 Blaščík. A myslím si, že to bol dobre poučný zápas, hlavne z toho, že mi trošku zase otvoril oči. Mám svoj názor na niektorých hráčov, ja to budem potom tlmočiť aj hráčom, aj vedeniu. Blíži sa polovica prípravného obdobia a preriedenie kádra. Chcem ešte ich vidieť v útorok v prípravnom zápase v Rakúsku a potom sa nejako k tomu postavíme. Plus samozrejme sa nebránim, boli oslovení ešte niektorí hráči, môžu sa k nám časom ešte pridať.